Dámy a páni, dovolte, aby sme pokračovali v programe. Tak ako bolo povedané po obednej pauze, prichádza na druhý blok prednášok, ktorý sa bude venovať obchodu a marketingu. Chcem sa opýtať, ženy ste nájdené? Chlapi, ochutnali sme? Výborne. Tak by som prenechal slovo veľmi skúsenému pánovi spoločnosti Dr. Ilona, taktiež riaditeľom spoločnosti pánovi Slavomírovi Setelskému. Takže ďakujem za slovo. Takže v prvom rade si vyskúšam môj hlas. Počujete ma hore? Áno, nemám rád mikrofóny, lebo ja tak mávam rukami, že sem tam nejaký ten mikrofón môže uletieť. Takže zvolíme tento spôsob. Keby náhodou ste vzadu nepočuli, tak mi dajte vedieť. Moja téma, o ktorej budem teraz hovoriť, je cash flow kvadrant, ale v prvom rade, keď budem o tom kvadrante hovoriť, musím spomenúť, že kto ho má na svedomí, lebo aj to je veľmi dôležité. Je to človek, ktorý sa volá Kiyosaki, pán Robert Kiyosaki, a je to pán japonského pôvodu, ktorý žije v Spojených štátoch amerických. Prečo hovoríme na takomto stretnutí? Lebo teraz ste počúvali o produktoch, o liečbe, o prekyslení organizmu a podobne, a teraz hovoríme o marketingu. Sú mnohí ľudia, ktorí si myslia, že to druhé nie je potrebné, že keď sa bavíme o produktoch, tak stačí o produktoch a nie je nutné sa baviť o tej druhej fáze. Ale my, ktorí dlhšie pracujeme v tejto firme, sme sa presvedčili a zistili, že jedno bez druhého nemôže existovať, že sú to dve polovice jedného celku, lebo môžeme mať najlepší produkt, tú najlepšiu liečbu, ale keď nemáme systém v tom, ako ho šíriť, tak jednoducho málo kto sa o tom dozvie. A keď sa bavíme o tom, že chceme šíriť túto myšlienku o prevencii, o zdraví, o tom, ako by ľudia mali sa o seba starať, je nutný k tomu systém. A to nám priblíži práve ten pán Kiyosaki. Ako už som povedal, je to veľmi úspešný, je to bohatý človek, v celom svete o financiách. A on rozpráva ľuďom, prečo by mali zarábať peniaze, prečo by mali zbohatnúť, a hlavne vysvetľuje, že len vtedy môžeme pomáhať, keď sme zabezpečení, lebo viete, môžeme chcieť pomáhať ľuďom, ale keď sme bez financií, tak vtedy v danom momente riešime absolútne tie základné veci, ktoré potrebujeme pre život, to znamená, čo máme jesť, kde máme bývať a čo si máme obliecť, a vôbec nemyslíme na to, ako pomáhať iným ľuďom. A práve preto tá druhá fáza je veľmi dôležitá. Ja vám prečítam jednu vetu, ktorá je v úvode jednej jeho múdrej knihy, pána Kiyosakiho, ktorý hovorí: tí najbohatší ľudia na svete hľadajú a budujú obchodné siete, všetci ostatní hľadajú pomoc. A on na to všetko prišiel sám na sebe. Je to človek, ktorý prednáša o sieťovom marketingu, ale on nezbohatol sieťovým marketingom. A sa ho pýtali, prečo vy, či človek, ktorý predtým nevedel o sieťovom marketingu, toľko o ňom momentálne rozpráva a ktorý ho veľmi, veľmi odporúča. A on začal rozprávať svoju históriu, ako sa k tomu dostal. On na začiatku bol na takom stretnutí. On si vypočul o sieťovom marketingu, posedel tam nejaké 2-3 hodinky, a keď skončilo to stretnutie, ten pán, čo tam prednášal, sa ho pýtal, no tak čo povieš na to? On hovorí, no fajn, pekné to bolo, ale ja do toho nepôjdem. A prečo? Prečo by som mal budovať biznis s inými ľuďmi, keď ho môžem robiť sám? Lebo on si práve budoval vtedy svoju vlastnú. Áno, počul som, že je veľa takýchto firiem, ktorí pracujú takýmto spôsobom a klamú a podvádzajú ľudí a tak ďalej a tak ďalej. No a odišiel a nevypočul si nič viac. Potom vybudoval vlastnú firmu. Po istom čase veľmi sa mu darilo, skrachoval. Potom vybudoval novú firmu, ďalšiu firmu. Po druhýkrát opäť skrachoval. Až po tretíkrát sa mu podarilo vybudovať jednu veľmi úspešnú spoločnosť. A potom, keď sa dozvedel a keď pochopil sieťový marketing, tak sám hovorí, no škoda, že ja som to na začiatku nepochopil, mohol som si ušetriť sklamania, energiu a stratený čas. A to dokonca hovorí, že ja som veľmi dobre obstál, lebo odborníci hovoria, že podnikatelia musia až 3-krát skrachovať, aby všetko pochopili, a potom sa im tá firma rozbehne tak, ako sa má. Takže on skrachoval iba 2-krát. Už keď sa stal úspešným podnikateľom po tretíkrát, tak samozrejme sa začal stretávať s rovnako úspešným, ktorý sa volá
No a sa veľmi čudoval, lebo tento pán je v Spojených štátoch multimiliardár, veľmi úspešný človek, ktorý obchoduje s nehnuteľnosťami a ktorý mu veľmi energicky rozprával o sieťovom marketingu. A sa ho pýta, prečo ty, tak úspešný človek, ktorý takisto zbohatol iným spôsobom, rozpráva o sieťovom marketingu. No a potom, keď si sadli, tak ten Bill mu začal vysvetľovať. Vieš, ja veľmi rád pomáham ľuďom. Takisto rád pomáham sebe a takisto prednášam iným ľuďom. A vysvetlil mu princíp. Vieš, ja som veľmi bohatý podnikateľ. Obchoduje s nehnuteľnosťami, ale samozrejme, keď idem do veľkých projektov, je veľmi málo bohatých ľudí, s ktorými do toho môžem ísť. Takže po istom čase sa vyčerpajú a potom nemám s kým ísť do nejakých investícií. A hovorí, ale ja som prišiel na to, že je veľa ľudí, ktorí by veľmi radi so mnou investovali, ale nemajú na to peniaze. A ja som sa rozhodol a prišiel som na spôsob, ako im pomôcť k tomu, aby peniaze mali a potom títo ľudia investujú so mnou. To znamená, že on pomáha iným ľuďom zbohatnúť, tým, že tí ľudia zbohatnú, potom investujú s ním, to znamená pomáha aj on sám sebe tým pádom. A to, že veľmi rád pomáha a prednáša ďalším ľuďom a šíri tú myšlienku, ako sa presadiť s peniazom a zbohatnúť, je takisto veľmi dôležitá vec, lebo uvedome si, samozrejme je okolo nás mnoho bohatých ľudí, aj zo zahraničia, vieme, mnohých poznáme, ale málo kto sa podelí o to, ako zbohatol. Väčšina bohatých ľudí si to chráni a nikomu o tom nepovie, ako zbohatnú. Ale títo ľudia práve naopak rozprávajú iným ľuďom o tom, ako zbohatnúť a im presne vysvetľujú a dokonca ich vedú aj za ruku. Aj? A pomáhajú im pri tom. A to je tiež niečo, čo nie je bežné. No a keď si Robert toto všetko vypočul, tak zrazu si uvedomil, kedy, ako mal uzavretý tými mnohými rokmi a medzi tým prešiel dlhou cestou, keď skrachoval. A práve aj vy, keď pracujete s ľuďmi a podobne, veľmi dobre viete, že mnohí ľudia majú uzavretú myseľ. Nielen čo sa týka sieťového marketingu, podnikania a podobne, ale aj čo sa týka produktov. Darmo im budete vysvetľovať a rozprávať, aké je to účinné, aké máme prípady, tomu všetkému sme pomohli. Keď niekto nepočúva, tak sa to od neho odráža. A práve tou cestou, práve aj vlastných sklamaní a vlastného pochopenia pán Kiyosaki prešiel, no a po stretnutí s týmto pánom Billom sa začal veľmi zaujímať o sieťový marketing, pochopil podstatu a teraz prednáša všetkým spoločnosťam sieťového marketingu. A práve na základe toho vytvoril ten cash flow kvadrant. Cash flow kvadrant hovorí o tom, kde sa nachádzame a kde sa môžeme nachádzať a takisto, čo je potrebné pre to urobiť a takisto, či chceme to, čo je potrebné. A ako vidíte hore na obrázku, cash flow kvadrant, čiže to kvadrant skladá sa zo 4 častí, ako vás kreslím tu a tu to budem aj vysvetľovať, takže tu máme Z, tu máme S, tu máme M, tu máme I. Samozrejme, tí, čo chodia na prednášky, veľmi dobre vedia, čo to všetko znamená. Z sú zamestnanci, S sú súkromníci, M sú majitelia a I sú investori. Keď si charakterizujeme jednotlivé posty, tieto posty sú rozdelené podľa toho, kto akým spôsobom získava financie. To znamená zamestnanci. Zamestnanci majú svoje zamestnanie, majú svoju prácu a pracujú pre firmu, inštitúciu, podnik, ktorú nevlastnia. Základná požiadavka zamestnanca je tá, že aký bude mať plat. To znamená výška môjho platu, potom zaujíma, koľko nadčasy budú, nadčasy nebudú, budú platené, nebudú, koľko bude mať plateného voľna a tak ďalej. To je základná požiadavka, samozrejme 13. plat, 14. plat a to sú tie základné požiadavky zamestnanca. Súkromníci. Súkromník je človek, ktorý pracuje sám na seba. V podstate súkromníkom môže byť dokonca aj právnik, advokát alebo lekár, ktorý má vlastnú ambulanciu a vykonáva súkromnú prax, ale môže to byť sprostredkovateľ, môže to byť realitný maklér, môže to byť majiteľ reštaurácie, obchodu a tak ďalej. Základnou filozofiou ľudí v tomto kvadrante S je, prečo by som mal pracovať pre niekoho iného, keď môžem pracovať pre seba. A druhá veta hovorí o tom, že najlepšie je práca vykonávať vtedy, keď si urobím sám. Takže z toho vyplýva, že SKO samozrejme to sú a sme ako individualisti.
Takže títo ľudia si zarobia toľko, koľko jednoducho môžu a koľko chcú. Tu sú majitelia. Aj súkromník môže byť majiteľ. Majiteľ firmy, ale základný rozdiel je v tom, že majiteľ firmy v tej firme už nepracuje. A to je zásadný rozdiel, lebo súkromník pri tom svojom stále musí byť, ale majiteľ firmy má firmu, kde už má tých svojich ľudí, má tam riaditeľov, obchodných riaditeľov, manažérov a tak ďalej a on to už len kontroluje. No a ičko investori, samozrejme sú to ľudia, ktorí už majú toľko financií, že môžu investovať. Ale sú tu veľmi, veľmi zásadné rozdiely. Tieto kvadranty sa veľmi rozlišujú mnohými vecami a samozrejme aj kvalitou života. Ale ja tento kvadrant rozdelím ešte jednou touto čiarou na polovicu. Tá polovica je veľmi, veľmi dôležitá. V podstate analýza ako rozchádzajú, čo sa týka kníh a odborníkov, ale všeobecne sa hovorí, že títo ľudia robia 80% práce a berú z toho 20% odmien. Títo ľudia robia 20% práce a berú z toho 80% odmien. Ale minulý týždeň som čítal jednu múdru knihu, neviem, či ste o nej počuli, práve pán Kiyosaki ju napísal s Donaldom Trumpom, veľmi známy americký miliardár, ktorí hovoria, že je to ešte ináč, dokonca 90 až 95% ku 5 až 10. To znamená, že podľa nich vychádza, že títo robia až 90% práce a berú len 10% z toho a títo presne naopak. Keď to takto hovorím, už je to dosť logické, že bolo by lepšie patriť k tomu, že menej pracovať a viac zarábať. A tak je to aj charakterizované v jednotlivých kvadrantoch, lebo predstavte si, takýto zamestnanec chce zamestnanec viac zarábať. To znamená, že ako sa k tomu dostane? No tak môže sa snažiť viacej pracovať. Zabezpečí mu to, že bude mať vyšší plat? Môže a nemusí. Hej, šéf si môže všimnúť, nemusí všimnúť a keď si aj všimne, tak si povie, no však ten aj tak pracuje viacej, ani mu nemusím zvyšovať plat, pracuje viacej, takže nie je to nutné. Samozrejme je dobré nájsť akože dobrú prácu, čo zasa nie je jednoduché. Ale pracujete v jednej práci, máte istý plat, ako navýšite iným spôsobom svoj príjem. Nájdete si ešte ďalšiu prácu. Ale problém je v tom, že deň má 24 hodín. Nemôžete mať prácu, koľko chcete, lebo to fyzicky nedokážete zvládnuť. To znamená, tu ste obmedzení. Veľmi obmedzení svojim časom a svojou energiou. A samozrejme aj svojimi schopnosťami. Je veľa ľudí, ktorí aj v tomto kvadrante zarábajú veľmi pekné peniaze. Ja mám aj v rodine takýchto ľudí, len viem, že je to jeden z množstva tisícov, ktorý je na takom poste, dajme tomu štátnej správe, že má také príjmy, že aj na poste zamestnanca môže zarábať veľmi veľké peniaze. Súkromník môže zarábať peniaze aj malé, aj veľké. Ale napríklad výskumy v Spojených štátoch amerických hovoria o tom, že mnohí v kvadrante S súkromník zarábajú menej ako v kvadrante Z ako zamestnanci. Tu sa tomu kvadrantu sa síce hovorí ako kvadrant takej spokojnosti, uspokojenia, lebo tu veľakrát ľudia robia to, čo robiť chcú, to, čo ich baví. Ale veľakrát zarábajú menej ako tu. Mnohí ľudia, samozrejme ich to láka, takže prejdú zo zamestnanca na súkromníka, dajú výpoveď a pustia sa do súkromného podnikania. Ale je v tom problém. V Spojených štátoch amerických 9 z 10, ktorí takto prejdú zo zamestnanca na súkromného podnikateľa, pravda, ďakujem oddaje, skrachujú. Všeobecne, zasa iná literatúra hovorí, že 80% podnikateľov, ktorí prejdú zo zamestnanca na súkromníka, do 2 rokov skrachuje. A teraz prečo je to tak? No je to tak, lebo byť súkromným podnikateľom a zrazu sa spoliehať iba sám na seba je úplne iné ako byť zamestnaný. V práci za vás zabezpečuje množstvo vecí zamestnávateľ. Niekto iný, dostávate prácu, dostávate pravidelný mesačný plat. Základná požiadavka práve tu je zamestnanca, je, aby som dostal každý mesiac za svoju prácu plat. Ale keď prechádza na súkromného podnikateľa, zrazu všetko ostáva na ňom. Keďže ja som to zažil som malý obchod, veľký obchod a podobne, mal som domáce potreby, takže všetkým tým som prešiel a naozaj jeden človek, čo musí všetko zabezpečovať, je toho veľmi, veľmi veľa.
Teraz zákony idú stále, menia sa stále rýchlejšie, stále novinky, taký zákon, a vy ani nestíhate sledovať tie zákony. Keď som mal takú prevádzku napríklad domácich potrieb, musel som fyzicky nakúpiť ten tovar, musel som ho takisto fyzicky predať, musel som vyberať tovary, aby som mal niečo, čo je konkurencie schopné, a keď sa objavilo niekde niečo lacnejšie, tak zase som musel naháňať iný zdroj, aby som to mal lacnejšie. Samozrejme musel som reagovať aj na požiadavky zákazníkov. No a zákazníci prichádzali, niektorí kúpili, niektorí nie, ale nikdy sa nedá tak, aby boli všetci spokojní. Jednoducho, aj niekedy, keby ste neviem čo spravili a zákazník spokojný nebude. No a potom prišla nejaká tá kontrolka, viete, ak pekne prídu, asi niečo kúpia, a potom prídu, a keď si vydám bloček, tak vyťahnu ten svoj preukaz a my sme tí a tí, no a pán podnikateľ, tak preložte toto. A ešte dobre, keď im dáte bloček, lebo keby som ich skúsil nedať bloček, tak už by sa to viezlo, už ani by sme sa nemuseli k tomu dostať, k tým papierom. A naozaj vám môžem povedať, že som zažil také veci, v ktorých nie je jednoduché vykorčulovať, lebo napríklad prišla jedna pani, ktorá doniesla, to boli tie mechanické metly, keď to poznáte, ešte sem sa to dá kúpiť, no a ona prišla, že išla som reklamovať, lebo nefunguje. No a teraz som zobral tú mechanickú metlu a vyčistil som, dobre, čo sme tam mali, no tak funguje. A nie, nefunguje. A teraz čo? Ona tvrdí, že nefunguje, a vidím, že funguje. No tak som reklamáciu zamietol, ako neopodstatnenú. A ona samozrejme išla na Slovenskú obchodnú inšpekciu. Ale stal sa jeden problém, lebo moja sekretárka nezapísala, že bola reklamácia, ktorá prišli do Slovenskej obchodnej inšpekcie. Ich vôbec nezaujímalo, či mala pravdu alebo nemala pravdu. Hľadali, kde to máte zapísané, že to bolo zamietnuté. A nebolo to zapísané. A už lietali pokutky, vtedy prvý návrh pokuty bol 50 000 korún, a samozrejme odvolania boli takéto iné veci. To znamená, a to je tlak len z jednej strany. Hej. Potom napríklad prišiel jeden pán, obzerá sa okolo seba a hovorí, kde máte hasiaci prístroj? No, kde je hasiaci prístroj? A tento rok nie je na ňom nálepka, že už bol skontrolovaný. Hej. A kde máte unikové cesty? Kde máte plán miestnosti? Hej. A už hrozila ďalšia pokuta 10 000. Našťastie tam jednoducho sme sa dohodli, že hej, dorobíme do istého termínu a bude to hotové. Potom prišli ďalší dvaja a jedna pani počula, a vám tu hraje hudba a vy odvádzate pravidelný mesačný poplatok za to, že môžete v prevádzke púšťať hudbu. Tým vám len hovorím, že čo všetko takého podnikateľa stretáva, a naozaj, keď som prešiel som zistil, že to oveľa jednoduchšie, lebo naozaj v istom momente som sa cítil už viac ako úradník, než ako podnikateľ, lebo sledovať to všetko, tie zákony zo všetkých strán, a už človek normálne sa otvorili dvere a teraz môže to byť, nemôže to byť. Už to tak človek bral, a naozaj smejeme sa, ale v danom momente to nie je dvakrát príjemné. Napríklad vám príde šojka, aj keď príde, v podstate nie je to odôvodnený prípad, ale už začnú kontrolovať, a teraz máte skoro 3000 položiek a teraz začnú kontrolovať, či na všetkom je presné označenie. Teraz nedávno ešte aj eurá, aj koruny a slovenský návod. A môže sa stať, že pri takomto množstve jednoducho sa prehliadne nejaký slovenský návod. A takisto pokuta za chýbajúci slovenský návod je bežný, aj 50 až 100 000 korún, vtedy to bolo. Takže už potom v istom momente zvažujete, že či to vôbec má zmysel, lebo tých rizik je toľko, že ani na tie pokuty v istom momente nenarodíte. Takže tým som chcel ukázať, prečo títo ľudia, 80% z týchto ľudí krachuje do 2 rokov, lebo nie sú pripravení na to všetko, čo ich čaká. Nehovoriac o tom, že aká je konkurencia dnes, lebo nám sa dobre fungovalo, keď neprišli supermarkety. Prišli supermarkety a zrazu to, čo by sme mohli mať, dajme tomu pol roka, a bol to nejaký hit, tak potom už prešiel týždeň, 2, už to má každý supermarket, a samozrejme v nižšej cene, lebo zasa oni majú svoju politiku, ako donútiť dodávateľov k najnižším cenám a tak ďalej. Takže súkromník to nemá jednoduché. Samozrejme je množstvo súkromníkov, ktorí zarábajú veľmi pekné peniaze, ale musia pritom denne byť. To znamená, či majú prevádzku, alebo
obchod, alebo kto to hovorí, zubár napríklad, musí tam fyzicky byť a keď jednoducho toho pacienta neošetrí, tak nič za to nie je. No ale teraz si predstavte, že ochorie alebo niečo sa mu stane a už tam nie je, to znamená príjem má zastavený. A to je tá výhoda práve tohoto majiteľa, že on pri tom byť nemusí. Samozrejme, už nás to láka, dobre, tak buďme majiteľní. No ako sa stať majiteľom? No sú také tri základné spôsoby. Jeden spôsob je, že budete mať nejaký unikátny nápad. Určite vám hovoria niečo názvy firiem ako Dell Computers alebo Hewlett Packard. No jedna bola vynájdená na študentskom internáte a druhá v garáži. Takže niekoho niečo napadne a urobí z toho miliardový biznis. No ale niekedy by sme mohli čakať aj celý život, kým nás niečo napadne, ale napadne nás akurát tá chrípka a nič iné. Potom je samozrejme druhá možnosť, to znamená franšíza. Určite ste to o tom počuli, je to dosť bežné v dnešnej dobe. To znamená, že si kúpite nejaký biznis, ktorý je už zavedený, napríklad ako McDonald's, alebo hociaká značka, keď behnete oproti do supermarketu, nájdete tam veľa známych značiek, oblečenia, obuvi alebo hocičoho iného. To znamená, kúpite si tú franšízu, ale funguje to aj tak napríklad, že si kúpite prevádzku nejakého operátora a podobne, lebo možno neviete, že bežne, ktoré vidíte prevádzky, či T-Mobile, O2 a podobne, v daných mestách je v podstate jedna tá základná, ktorú majú ako originál, tú materskú, ale všetky ostatné už majú súkromní podnikatelia, ale vy nezistíte, že ktorá to je, lebo všetky vyzerajú rovnako. To je veľmi dôležitý predpoklad, že ten dizajn, farebnosť, obsluha a všetko ostatné je úplne rovnaké. Samozrejme, môžete sa k tomu dostať, ale, jak sa hovorí, musíte byť v pravý čas pri tom správnom koryte. Ja sám, ako som už párkrát spomenul na prednáškach, som na začiatku zistil, keď prichádzalo O2, aké sú možnosti. V Košiciach pôvodne sa uvažovalo 6-7 tých prevádzok, no a potom dobre, ale ešte predtým, než sa budeš o to, tak treba zobrať korunky a ísť tam, lebo pod palcom to má tá a tá politická strana, tak keď dáte tam, tak sa dostanete do toho výberu, že sa môžete uchádzať o tú prevádzku. Takže asi tak sa dostávame k tým lukratívnym veciam, to znamená, tak či tak sa dostanú tí najbohatší, ktorí si môžu dovoliť to zaplatiť, lebo v podstate taký McDonald's dnes v korunách to je cez 20 miliónov korun, kto si bežne môže takúto prevádzku kúpiť. No to už som vyčerpal dve veľmi málo pravdepodobné možnosti, ako sa stať majiteľom. No a tretia je sieťový marketing. A na sieťový marketing koľko potrebujete investícií, aby ste si rozbehli biznis? Kupujete si licenciu za nejakú minimálnu cenu, možno 150, 200, v niektorých firmách 300 eur. To je váš vklad, kúpite si licenciu a už máte prístup k všetkému tomu, aby ste sa mohli stať majiteľmi. Ale ono to vôbec nie, lebo keď ideme stať tu, tak jednoducho tu dám výpoveď a tu si to spustím. Ale keď už sa dostávam do tohoto kvadrantu cez túto čiaru, tu už nestačí urobiť krok a prejsť do tohoto kvadrantu. Lebo tu, v tomto kvadrante, už musíme rozmýšľať a fungovať úplne ináč. Musíme veľmi veľa vecí zmeniť, keď sme dlhodobo fungovali tu, musíme od základu zmeniť 4 také zásadné veci. To znamená, musíme sa meniť citovo, fyzicky, duchovne a duševne. A čo to všetko zahrňa? A hneď vám vysvetlím a hneď pochopíte, prečo je to dosť náročná zmena. Citovo, my sme od malička boli učení v školách, uč sa, lebo keď sa nebudeš učiť, nebudeš mať dobré vzdelanie, nebudeš mať dobrú prácu a dostaneš 5. Stále sme boli učení takým spôsobom, že keď niečo neurobíš, niečo nedokážeš, nebudeš to mať. Boli sme učení vyhýbať sa takisto chybám, lebo sme sa teraz, keď niekde pracujeme a urobíme nejakú chybu, tak prv sa na nás pozrú. Druhú, tretiu chybu, tak už sa na nás poriadne pozrú. A keď budeme tých chyb veľmi veľa robiť, tak buď nám siahnu na plat, alebo potom o tú prácu prídeme. A aký je výsledok? Že ľudia sa boja robiť chyby. Snažia sa tak, aby chyby nerobili, to je prvá vec. A ďalšia vec je tendencia, že keď chybu urobia, tak povedať, to nie je ja, to on. To znamená zatajiť, nepriznať sa k tomu.
To znamená, že tak sme týmto spôsobom tlačení k tomu, aby sme klamali, aby sme obchádzali cestičky a tým pádom nikdy neprídeme na to, ako tú chybu vyriešiť. Ale je rozdiel práve, ako to bere sieťový marketing, lebo práve naopak. Sieťový marketing hovorí o tom, robte chyby, lebo my vieme, že čím viac budete niečo skúšať a budete viacej niečo robiť, tak tým viac chyb urobíte. Ale nikto vás za to nebude trestať. Máte svojich sponzorov, ľudí, ktorí vám budú pomáhať, ktorí vám povedia, dobre, toto nevyšlo, táto chyba sa stala, skús to na budúce takto, alebo takto, alebo takto. To znamená, cez chyby sa učíte. A najmudrejší a najbohatší ľudia tohto sveta práve hovoria, sme bohatí preto, lebo sme urobili oveľa viacej chýb ako ostatní. Lenže staré učenie nám hovorí o tom, že v podstate bohatí sú tí, ktorí nerobia chyby. Nie je to pravda. Presne opačne. Bohatí ľudia robia veľmi veľa chýb, ale sa na tých chybách aj učia. A vidíte, to je už úplne iný prístup. Lebo keď poviem, že áno, urobil som chybu, keď si to priznám, v tom momente preberám zodpovednosť. Nebalám na iných, že on za to môže. Nie. Aj keby som si myslel, že z väčšiny za to môže on, ale rozmýšľam tak, že čo ja môžem zmeniť, aby tá chyba sa neopakovala. Preberám zodpovednosť. A to je veľmi, veľmi dôležitá vec. Prebrať zodpovednosť, urobím chybu? Áno, spravil som. No a čo? Sa nestalo. Neurobiť. Nič sa nedieje. To je už úplne iný prístup. To je citová záležitosť. No a potom je záležitosť duševná. No samozrejme, duševne potrebujeme sa naučiť. Tak ako sme sa učili písať, čítať a tak ďalej, tak sa potrebujeme naučiť to, čo potrebujeme k tomu, aby sme boli úspešní. Práve preto je dôležité, že vy tu sedíte na takomto seminári a počúvate tieto veci, ktoré sa tu hovoria, lebo z toho sa môžete učiť. Môžete sa učiť z takýchto múdrych kníh. Ja vám môžem povedať, že naposledy som toľko kníh na strednej škole prečítal ako teraz v tejto firme. Je to súčasťou a dokonca človek príde na to, že chcem ďalšie zaujímavé knihy, ďalšie zaujímavé informácie. Vás to jednoducho chytí, ale je to nutné, aby sa človek rozvíjal. No ale duševne dobre, sa to naučíme, ale takisto je to presne ako v tom prípade s tými 3 mačkami na múre. Sedia 3 mačky, z toho 2 sa rozhodnú skočiť dolu. Koľko ich dostane sedieť na múre? Áno, vy už ste o tom počuli, tak dobre vedia. No všetky 3, ale prečo? No, kvôli tomu, že samotné rozhodnutie skočiť dole nestačí. Rozhodnúť sa je jedna vec a fyzicky to vykonať je druhá. To znamená, môžeme sa naučiť, môžeme čítať knihy, ale je množstvo takých ľudí, že sú takí múdri, všetko vedia, ale v praxi nič. Lebo to nevykonávajú fyzicky. A fyzicky to znamená, to, čo som sa naučil, idem vyskúšať. Ale nič sa nedieje, keď mi to nevyjde na prvý krát. Lebo to je tak, ako s bicyklovaním. Hej, učíme sa, spadneme, hej, nevyjde nám to a podobne. A nakoniec sa naučíme bicyklovať. A teraz je otázka. Je dôležité, koľkokrát som spadol, keď už viem bicyklovať? Nie. Podstatné je, že viem bicyklovať. Vidíte? To už je úplne iná psychológia. No a ešte som spomenul, že sa musíme meniť aj duchovne. Duchovne to neznamená, že náboženstvo a podobné veci. Práve naopak, je to taký ten duch. Taký duch toho, že keď niečo hovoríte, je v tom ten cit, to nadšenie. Lebo si teraz predstavte, že ja budem rozprávať, čo je marketing, je taký dobrý. Viete, koľko môžete zarobiť. Viete, ako to funguje. Super, veríte mi, nie? Budete ma následovať, takže. Ale keď vám poviem, áno, ja to sám robím, naozaj to funguje. Poďte so mnou, ja vám ukážem ako na to a pomôžem vám, aby ste dosiahli to, čo ja. Je to iné? To je ten duch. Ale ten duch takisto má ešte jednu hladinu. To je duch schopnosti prekonať svoje vlastné obmedzenie. Lebo my máme isté hranice, po ktoré sme sa doteraz dostávali a máme aj isté závislosti. A človek môže byť úspešný len vtedy, keď sa zbaví svojich závislostí. A tie závislosti môžu byť rôzne. Závislosť od televízora. Napríklad, ja neviem, sedím hodiny pri televízore a prepínam. No tam biznis určite nerobí. Niekto je závislý od sexu, niekto je závislý od negatívneho myslenia. V každom ohľade od alkoholu, od hier a podobne je množstvo závislostí, ale keď my nie sme schopní sa tých závislostí zbaviť, nemôžeme urobiť krok dopredu. Závislosť
je aj závislosť od môjho doterajšieho spôsobu života. Niekto si povie, dobre, nemám veľa, ale mám svätý pokoj. Nie to tak hovorím. Ale k týmto ľuďom ja teraz nehovorím. Pozor, ja hovorím k tým ľuďom, ktorí majú iné mety, iné ciele. Lebo hovorím o snívaní, doslovne hovorím o snívaní. Lebo čím sme starší, tým menej snívame, ale ja nemyslím také snívanie tých rojkov, hej, ktorí sedí pri tom televízore a pozerá toho a tam sa vžíva do toho deja a teraz ja som ten superman, ja som ten boháč, ja som ten super milovník a podobne. Ale tým myslím, že máme svoje sny a ideme za nimi. A všetko okolo prispôsobujeme týmto snom. Všetkému, čomu sme schopní uveriť, to môžeme aj dokázať. Áno, ale musí to byť len tak, že nie je tak chvíľku, že áno, ja to chcem, hej, a teraz prvý nezdar a ja to až tak nechcem, však dobre mi je tak. Ale uvedome si, že to je úplne také bežné, takéto uvažovanie, hej, lebo viete, tá cesta k cieľu nie je jednoduchá. Lebo viete, keby mohol byť bohatým každý, tak by aj bol každý bohatý, lebo napríklad Kiyosaki hovorí, nikdy nebola taká doba, tak priaznivá doba na to, aby ľudia zbohatli. A každý, kto chce, to je veľmi dôležité. Každý, kto naozaj chce, a väčšina ľudí, ja nie, lebo viete, ja taká rodina, takí rodičia, ja nikdy sme nemali šťastie, a my sme nikdy nemali peniaze, my nemôžeme, hej, takže ja nemôžem, pradedo bol chudobný, dedo bol chudobný, ja budem chudobný, moje deti. Viete, to sú nakazlivé veci. Hej, asi povie, viete, lebo v tej psychológii vyrastá sústavne. A takto berie, áno, my sme čestní ľudia, slušní ľudia, hej, a my sme lepší ako tí bohatí. Preto sú bohatí, lebo oni sú zlí. Hej, lebo len hrábať peniaze a podobne. Hej. No ale predstavte si, napríklad aj my, samozrejme stúpame aj príjmami a naozaj naše príjmy sú také, že už mnohí môžu na Slovensku len snívať o takýchto príjmoch. Ale ja, aby som šíril túto myšlienku, musím mať také príjmy. Ako môžem dennodenne chodiť prednášať, ako môžem šíriť túto myšlienku, aj taký benzín, náklady, prenajmy priestorov a podobne. Čím väčšie mám príjmy, tým viac môžem šíriť túto myšlienku, tým viac môžem odmeňovať svojich ľudí, tým viac im môžem dať a samozrejme tým viac oni sú nadšenejší a ide to a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Takže preto je súčasť, hej, aj ten produkt, aj to úžasné liečenie, ale takisto aj ten marketing. Dokonca jeden z takých vyššie postavených, no keď sme boli na jednej medzinárodnej prednáške, povedal, že hovorí, že naše nešťastie je, že máme tak dobrý produkt. Tak povedal, hovorí, že tak, lebo jednoducho ten produkt naozaj funguje, človek to vyskúša, to naozaj funguje a potom tak ľahko mu to ide, že ani nepomyslí, že musí dať tomu nejaký systém. Ale tí, čo nemajú dobrý produkt, či chcú, či nechcú, musia robiť veľmi dobrý systém, aby s tým dokázali fungovať. Ale my máme dobrý produkt. A keď budeme fungovať aj veľmi dobre, čo sa týka sieťového marketingu a systému, tak to naozaj bude fungovať. A treba si uvedomiť jednu vec. Úspech nie je náhoda. Naozaj. Keď si niekto myslí, náhoda je len to, že niekto vyhrá v lotérii a podobne. Ale normálne úspech je zákonitosť. Je to istý spôsob myslenia a konania. Ale ako som povedal, v tých 4 veciach, citovej, fyzickej, duševnej a duchovnej, sa musíme meniť. Musíme ich dostať do takej fázy, aby sme sa dostali tu. Lebo v podstate ja som ešte tu. Lenže moja hlava je tu. A doľadujem všetky veci, ktoré sú potrebné, aby som tu ostal dlhodobo. A v marketingu viete, kedy ostanem tu dlhodobo ako majiteľ? Keď vychovám ďalších majiteľov. A to je ďalší problém, lebo množstvo firiem sieťového marketingu vás učí predávať. A to je veľmi dôležité, lebo takisto Kiyosaki hovorí, mnohí ľudia sa ma pýtajú, ako si mám vybrať dobrú spoločnosť sieťového marketingu. Niektorí povedia, no pretože má dobrý produkt. Nie, to nestačí. Druhí povedia, lebo sú tam dobré zárodky. Ani toto nestačí. A vyberte si firmu, ktorá má dobrý systém školení osobného a podnikateľského rozvoja. Lebo títo ľudia, táto firma vás učí, aby ste sa dostali tu. A majiteľ v podstate nezhrňa peniaze. Peniaze to je najnižšia motivácia, aká môže byť. Keď niekto má cieľ peniaze, je to najnižší cieľ. Bežne to vydrží asi 2 týždne. Ale keď máte iné ciele a peniaze sú nie cieľom, ale prostriedkom k tomu, čo chcete dosiahnuť, je to iné. Majitelia totiž si vytvárajú aktíva. A čo je napríklad aktívum sieťového marketingu? Čo je aktívum sieťového marketingu? Čo je to, čo... Áno. Sieť. Naša sieť.
Ja mám vyše 1200 ľudí v mojej sieti. To je neskutočné niečo, to je ako žiadny účet v banke sa tomu nevyrovná, vyše 1200 a každý mesiac to prudko ide hore. A títo ľudia, už mnohých ani nepoznám, ale tých, čo poznám, sú moji priatelia. Naozaj. Zasa pri tejto práci nielen šírite tú myšlienku o zdraví, ale aj priateľstva. Nadväzujete, viete, keby my sme sa nepustili, alebo niekto z vás do sieťového marketingu, tak ja tu nie som, vy tu nie ste. Nikdy by sme sa nestretli. A tu sa stretávame. Dokonca John Kalenč hovorí, že môjim cieľom je nájsť si 1 000 000 priateľov. A tým chcel povedať, že v podstate chcem mať sieti akože 1 000 000 ľudí. Ale túto naozaj ľudský veľmi dobrou formou vytvárate priateľstva, učíte sa, na každej pozícii sa veľa učíte. Práve ten systém je úžasný. Manažerov, riaditeľov, group direktorov a tak ďalej. Na každej pozícii sa naučíte niečo viac. Najprv ste ten, ktorý oslovuje ľudí, šíri túto myšlienku, potom už začínate viesť nejaký tím, hej. Potom už vedete tým ďalších riaditeľov, ďalších lídrov a pri všetkom sa musíte niečo naučiť, lebo už je to iné a iné. A práve preto človek sa posúva aj osobnostne, aj marketingov oveľa ďalej. A to finančné vzdelanie je veľmi dôležité z toho dôvodu, že bežný školský systém nás učí akademickému vzdelaniu. To znamená, učte sa, keď sa budete dobre učiť, budete mať dobrú prácu a budete zarábať peniaze. Bežný školský systém nás učí, aby sme boli v Z-ku a S-ku. Nikto nás neučí, aby sme boli v M-ku alebo v I-čku. Toto sa musíme naučiť naviac. To znamená, človek môže byť múdry, môže mať vysoké IQ a nikdy sa nedostane do tejto oblasti. A viete, kde je problém? EQ. Počuli sme o EQ. Je IQ, áno, je IQ a EQ. Inteligenčný kvocient a emocionálny kvocient. A múdre knihy hovoria, že v podstate len 20% vám zabezpečuje úspešnosť IQ a až 80% EQ. A viete, ako to funguje? To sa zistí už u 4-ročných detí, že prídete k tomu deťatku a teraz viete, že má strašne rado ten cukrík. A poviete mu, dobre, tu máš cukrík a môžeš ho hneď teraz jesť. Ale keď ho nezješ a ja prídem za pol hodinu, budeš mať cukríky 2. A teraz, buď to dieťa neodolá, okamžite ja ho chcem a zbašti, alebo si uvedomí, no pol hodinku počkám a budem mať 2. A toto je veľmi dôležité, to EQ, vedieť si počkať na tú správnu príležitosť, lebo títo ľudia v Z-ku a S-ku chcú mať zaplatené hneď. Odrobím ten mesiac, budúci mesiac chcem mať výplatu, alebo odrobím nejakú prácu, chcem nedostať peniaze. Ale títo ľudia nie. A v sieťovom marketingu takisto to tak nefunguje. Sice teraz pani doktorka Nona vymyslela taký systém, že už napríklad prichádzajú do Nony noví ľudia a hneď môžu mať ďalší mesiac príjmy. Ale tie skutočné príjmy prichádzajú neskôr. Veľakrát je to taká chvíľa, že pracujete a nevidíte hneď výsledok a mnohí ľudia tam skončia. Nedokážu prekonať to obdobie tej frustrácie, že a mám ja vôbec na to, som ja schopný to vôbec dokázať, hej? To určite pre mňa nie je a tak ďalej. A mnohí tam skončia, lebo si nepočkajú na tú chvíľu, keď to príde. A verte, my sme to všetci zažili, to prichádza skokovo. Človek má pocit, že robím, nevidím nič. A zrazu príde taký mesiac, že hop, pozriem na internet a ježišmarja, nádhera. Ale vedieť si počkať, to je práve o tom EQ. Ale mám pre vás dobrú správu, EQ sa dá dokonaľovať. Dá sa na tom pracovať. Štúdiom. Zvyšovať to svoje EQ. Takže zbaviť sa závislosti a zvyšovať svoje EQ tým, že jednoducho viem si počkať. Viem, že to príde. Keď vydržím, tak to dokážem. Keď sa rozprávali s 500 najbohatšími ľuďmi v Spojených štátoch amerických, tak hľadali nejaký vzorec. Prečo sú bohatší ako tí ostatní? Hľadali medzi bohatými, chudobnými a podobne. Zistili, že medzi tými 500 ľuďmi je hocikto. Na začiatku bol chudobný, jeden sa narodil do bohatej rodiny, hej, vysokoškolský vzdelaný, stredoškolský vzdelaný, mladý, starý a tak ďalej. Nedal sa určiť vzorec, prečo práve títo ľudia sú bohatí a úspešní. Ale jedno títo ľudia spoločné mali. Po tom najväčšom sklamaní, po ktorom by už nikto neurobil krok dopredu a vrátil by sa rýchlo, hej, do toho svojho pôvodného a istého, oni ten krok ešte urobili. To znamená, oni tomu verili a išli stále za tým, facka, idem, hej. Väčšina ľudí dostane facku, jednu, ešte druhú a dobre. Ale čo je na sieťovom marketingu krásne, vy môžete tu a
popri tom si môžete budovať sieťový marketing. Vy vôbec nemusíte opustiť Z-ko. Skúsite, vyskúšate. Som schopný, nie som schopný. Dokážem vydržať, nedokážem vydržať. Dokážem si počkať, nedokážem si počkať. A keď nie, o nič som neprišiel. Toto je tá obrovská výhoda sieťového marketingu, že si ju môžem rozbehnúť aj popri tej práci, ktorú mám. A vidíte, že naozaj v tom cashflow kvadrante je veľká múdrosť. A teraz zadefinujte si, kde sa nachádzame a zadefinujte, kde sa chcete dostať. A či to naozaj chcete, hovoril som, duševné, fyzické. Logicky, mne takto vychádza, menej pracovať a viac zarábať. Niekto ešte drží v sebe takéto socialistické, že práca šľachtica, musíme pracovať stále viac a viac, budeme viac a viac vyšľachtení, hej, a potom prídeme do dôchodku a nemáme z čoho žiť, hej, ale logicky, hej, pán Kiyosaki išiel z dôchodku ako 47-ročný a jeho manželka ako 37-ročný. Pracujú stále, ale pretože chcú, nie preto, že potrebujú. A už keď to máte ako záľubu, pretože chcete, už je to úplne iná kvalita života. A teraz máte na výber. Vy môžete tým, že šírite myšlienku o pomoci a zdraví, pomáhate ľuďom, pomôžete ľuďom nielen zdravotne, ale im zmeníte život, čo sa týka postavenia, financií a tak ďalej. Lebo naozaj, my sa stretávame s ľuďmi, polovica chce pomôcť zdravotne, ale druhá polovica chce pomôcť aj finančne. A väčšinou je to tak, že kto nemá financie, tak nemá ani veľmi zdravie. Keď ste v strese, a to budem jesť, či dostanem peniaze, či neviem, skôr či neskôr ochorie. Takže jedno s druhým súvisí. Takže keď urobíte aj jedno, aj druhé, tak pomôžete ľuďom meniť životy. A verte tomu, je jedna úžasná, nádherná vec. Ja mám množstvo ľudí, ktorí napríklad mám aj pred sebou, ktorí na začiatku mi hovorili, no ja chcem len o zdraví, žiadny biznis. Keby ste ich teraz videli, kedy bude ďalšia do Poľska, hej, ideme, no tam bude v Poľsku a bude marketing, pán Geršanov, dobre, ideme tam. A oni si vôbec nepamätajú, čo mi predtým hovorili, ja si to pamätám. Tú obrovskú zmenu, ktorou prešli, hej, a teraz to šíria ešte oveľa viacej, nachýnajú oveľa viacej ľudí, lebo spojili tie dve potrebné polovice. Takže toľko som vám chcel povedať, ďakujem za pozornosť a predávam slovo kolegom. Ďakujem veľmi pekne. To bolo turbo ukončenie. Teraz by som prenechal slovo spoločnosti doktorky Nona, Jozefovi Filovi. Dodo, máš slovo, nech sa páči. Pekný podvečer. Dnes sme vám prišli predostrieť. A nie je pustená kamera. Pozdravujem, máme priamy prenos. Takže moje meno Dodo Fila, ako som bol predstavený. Ešte pred 4 rokmi som fungoval ako herec, moderátor, showbiznice. Toto povolanie ma veľmi bavilo a stále ma veľmi baví, ale už je pre mňa len ako koníček. Už pre mňa neznamená to, že som sa musel naháňať kvôli tomu, aby som mal nejakú úlohu, nejakú prácu, aby ma to živilo. Dnes ma už živí práve táto práca, ktorú milujem. A to je sieťový marketing a to je spoločnosť doktorky Nona. Už môžem? Už je to nastavené? Výborne. Preto ste sa zasmiali. Teraz mi to došlo. Dobre, takže začnem z tohto konca. Pred 2 týždňami som sa vrátil z Moskvy. Pretože naša spoločnosť je práve odtiaľto pochádza. Ľudia, ktorí založili túto spoločnosť, pochádzajú z bývalého Sovietskeho zväzu. No a samozrejme, keďže sme chceli prosperovať a rásť v tejto firme, tak sa chodíme učiť. Chodíme sa učiť k majstrom, tým najlepším, tí, ktorí to založili. Áno, to je pani doktorka Nona Kuchina a pán Michal Smerson. Oni už teraz žijú v Izraeli. Takže začnem práve týmto. Tú baranicu mi dala Katka a ja som sa inak bránil, keď som tam šiel, lebo viete, keď vidíte Rusov s tými baranicami a s tými kabátmi, tak my sa tu smejeme, lebo tam nemáme také zimy. Ale len čo som
prišiel do Moskvy, vedel som, že bolo dobre, že som dostal od Kaťušky túto baranicu, ale mal som len tieto topánky, síce som tam mal dvoje vložky s alumíniovou podrážkou a čo sa nestalo? V sobotu sme si urobili výlet a išli sme na Červenú plošťať. Áno, už tam nie sú tie rakety, tanky a podobne, je to nádherný vysvietené. Krásna Japoš. Krásna, ten gum je ako Hollywood, vysvietený pomaličky, áno. V prostriedku Červeného námestia je obrovské kozisko, vysvietené, krásny stromček, všetko tam blíka, no pripadá to ako v Amerike. Takže sme absolvovali túto cestu, hodiny sa určite prevracia. Nedostali sme sa k nemu, lebo o jednej sme prišli a 2 minúty sme meškali. Nepustili sa. Takže sme nevideli Lenina napriamo. No a to som chcel povedať, že po celom dni, čo som tam v tom Rusku zistil, prečo oni pijú vodu? Prišiel som zmrznutý, ja už som chodil po špičkách, áno? To je obrovská zima, tam je minus 12 bolo a to hovorili, že je teplo, hej? Minus 12, teraz keď som po tých špičkách prišiel konečne domov, rýchlo som sa vyzliekol do sprchy a tak som pomalinky rozmrazil, 15 minút dobu bola večera, tak som utekal rýchle na večeru a na večeri na stole vodka. Viete, ja vodku nemám rád, to je také ako Alpa. Kúrnik, šopa, poviem si prečo, však vodka moskovská, ja som si nalial, plný stakán, dievčatá potvrdia, tak som nedôverčivo. Á, dobre. Do tých žil to všetko tak vyšlo a tam som konečne pochopil, prečo Rusi pijú vodu. Rozmrazil som. On som bol na vodke 3 dní. Dobre. Prečo ma fascinuje táto firma? Prečo ma fascinujú tieto výrobky a prečo som sa do toho pustil? V prvom rade, bol som konfrontovaný s týmto strašným ochorením. Aj vo svojej rodine, aj vo svojom blízkom okolí, medzi svojimi priateľmi. Som sa rozhodol, že som urobím prietoč. Aspoň tými informáciami, ktoré ste dnes počuli a počuli ste ich viac než dosť, aj vy k tomu môžete prispieť. Tým, že sme robili tieto prednášky, sme napríklad pomohli pani doktorke Ágovej, právničke, ktorá sa nakazila pseudomonasom v Martinskej nemocnici. Áno, mali jej amputovať nohu. Neamputovali, majú. Vďaka tomu, že ste šírili túto myšlienku, že ste hovorili o archabaktérii. Áno? Takže šírte túto myšlienku a zabráňme týmto ťažkým ochoreniam, aby ľudí sužovali. Ďalší faktor. Mnoho ľudí to šokuje. Veľmi úspešná kniha o čuma vyrábení. Nežiaducí účinok snu. Ja o tomto prednášam 4 roky. Mnoho ľudí mi dokonca hovorí, že to nemáš. Strávnutý praskne pneumatika na ceste z Košíc do Bratislavy, alebo z Bratislavy do Košíc. Hovorím, nemám. Ja viem, čo dokáže tento biznis, ale nemám. Ale už nás je veľa, ktorí to šírime. Napríklad aj tento. On bol jeden z najznámejších, alebo z najúspešnejších zástupcov firmy Eli Lilly. Gigant farmaceutický. Áno? A tam je popisované, akú prax používajú vo svete, aké úplatky. Napríklad, keď Prozac dostávali na trh, tak 9 vedcov, ktoré podpisovali, teda dávali podpis pod to, že to je v pohode látka, ktorá pomáha človeku, áno? Každý z nich dostal $1 milión. Povedzte, zarobil tu niekto 1 milión, oni to dostali za podpis. Zo dňa na deň. Takto, v takomto svete žijeme. Takže aj preto robíme to prednášky. Ďalší faktor, prečo som sa do toho pustil. Ako sa dožiť 120 rokov? Ja sa chcem dožiť 120 rokov, nie? Ľudia sa držia všeobecne platných pravidel. Peniaze sú zlé, telo má ísť do hrobu zhumbľované. Áno? Ja hovorím, nech ide zhumbľované, ale čo to také? Nech ide zhumbľované telo. Dá sa to. Verte tomu, že sa dá dožiť. Naše bunky sú nastavené na 160 až 180 rokov života. Niektorí vedci tvrdia, že ďaleko viac. Stačí nám 160. Najstarší človek na tejto planéte zomrel, keď mal 156 rokov. Bol to doktor Lee. Takže sa to dá. Vidíte? Takže vlastne my si môžeme povedať, viete si povedať tú krásu, že v 60-ky si poviete, som v strednom veku. Tak by to malo byť. A prečo to tak nie je? Pretože niečo proti tomu robíme. Robíme niečo zle. My sa neučíme od tých, ktorí sa dožívajú 120 rokov. My sa učíme
učíme od tých, ktorí sa dožívajú 58. Viete, aký je priemerný vek lekárov v Spojených štátoch amerických? Priemerný vek bežného Američana je 70. Priemerný vek amerického lekára je 58. Vodu kážem, víno pijem, áno. Vodku pijem. Túto knihu napísal Paul Bragg. Fascinuje ma tak. Môžem poprosiť trošku vody? Už mi vyšlo Už to vodkou končíme, poprosím. Takže on napísal túto knihu a zomrel ako 95-ročný. Ty poviete, no to čo píše, 120, 95 dožil. Ale viete, ako zomrel? Surfoval na Floride v náklone a zaliala ho obrovská vlna. Nešťastnou náhodou zomrel ten pán. Áno? Ďakujem veľmi pekne. A keď ho pitvali, tak zistili, že jeho vnútorné orgány, žily a tak ďalej majú vitalitu 30 až 35 ročného muža. Takže sa to dá. Víte, že sa to dá. A pozor, ten pán nežil v Náhornom Karabachu v nadmorskej výške 2800 metrov, kde nie je smog, kde sa nestresujeme, kde je pohodička, kde sa zdravo stravoval, mal koloidné minerály. Nie, on žil na Floride. Auto okolo vás, smog, smrad, stres. Áno? A sa dožil 95, až vlna ho musela zaliať, aby odišiel. Hej? Vidíte, že smejeme sa, ale dá sa to. Robím to trošku takou zábavnou formou, ale aby sme si uvedomili isté veci, v čom žijeme a na čo nedávame pozor. A mohli by sme. Viete, v tom bežnom živote sa naháňame vždy za niečím. Prečo sa naháňame za zdravím? Prečo sa naháňame do 50-ky za peniazmi? Áno? A potom to, čo si zarobíme, horko ťažko, tak si prežujeme vždy. Naťahujeme. Ale už len takýto. Áno, tak. No a ešte jedna kniha tu je. Prečo to robím? Lebo som sa rozhodol, že sa naučím a že budem učiť ľudí, ako byť bohatý. Ale bohatý duševne, ale aj vo vrecku. Áno, Paul Getty. To je známy človek. To je miliardár americký. No. Ja sa budem učiť od ľudí, ktorí naozaj bohatí, ale čestne, nie od tých našich milionárov, bohatlíkov porevolučných, áno? Čestných milionárov, im to trvalo pol storočia, 50 rokov. To sú skutoční. A táto krajina práve takýchto ľudí potrebuje. Čestných, slušných, nezávislých milionárov. A takými môžete byť. Nič som o tomto obchode nevedel, keď som do neho vstúpil. Ano? Takže som sa musel začať učiť. Začal som veľmi veľa čítať. Vždy som rád čítal, nemal som na to príliš veľa času, takže som to robil väčšinou po nociach. Ale čítal som knihy ako spomínaný Kiyosaki, Edward Woodbrook, John Calench, Napoleon Hill, Earl Nightingale, John Maxwell, vynikajúci motivátor. Ak chcete pracovať s ľuďmi a motivovať ich, tak to je tá najlepšia kniha, ktorú môžete, čo sa týka osobného rastu a pozitívneho myslenia. Bez toho to jednoducho nejde. V žiadnom odbore. Vy keď v niečom novom začínate, najprv musíte získať skúsenosti, musíte získať čo najviac informácií. Kde ich získate? No v knihách, na školeniach, na stretnutiach, na CDčkách, na seminároch. To je základ v tomto povolaní. A potom som si začal chodiť za informáciami do sveta. Môžem poprosiť, aby som aspoň zoznámil budúcich spolupracovníkov a lídrov z grom našej firmy. Tak, toho tam mám. Áno. Toto je pán Geršanov s manželkou. To je prezident, riaditeľ spoločnosti, na poste prezident riaditeľa. Áno, bývalý vojak z povolania, dnes nezávislý človek, on už nemusel pracovať, ale stále pracuje, stále prednáša, koho to baví. Presne tieto myšlienky, o ktorých vám rozprávam, šíria ďalej. Áno, ďalší človek, ktorý ma fascinuje, ale to sú moji učiteľia. Od týchto ľudí beriem informácie, vidíte, že sme sa stretli, vlastne lídri v našom týme s pánom Igorom Placom, to je bývalý učiteľ. Dnes patrí k 19 najbohatším Ukrajincom na svete. Teda najbohatším Ukrajincom v Ukrajine. Tí 19 sú väčšinou politickí protežanti
určite sú medzi nimi aj mafiáni, tento človek bohatol slušne. Čestne. Dá sa to? Dá sa to. Poprosím ďalej. Učil matematiku, fyziku a históriu. Pani Galina Trojanovská. Jeden nádherný človek s takýmto srdiečkom. Ona sa dnes už je natoľko bohatá, že sa stará o deti. Áno, nielen o svoje, každému synovi, má niekoľko detí, postavila dom, ale už si adoptovala tri deti, o ktoré sa stará. Môžem poprosiť ešte? Áno, Gražinka Bičuk s manželom Adamom. Povedali by ste, že tá pani má 65 a Adam má už pred... Keď začínali v Noe, začali kvôli zdraviu, boli chorí. Dnes, keby ste videli ich vitalitu, ich chuť životnú, ich elán, s Gražinou som sa teraz rozprával, ona má plány na 10 rokov dopredu. 65-ke, viete, koľko ľudí rezignuje na život? V tejto spoločnosti to tak nie je. Ešte tam máme jednu fotografiu? Áno. Pálko Samerec, Natálka Samarcová a ich dcerka. Toto je dcerka, keď sa spomíname niekedy prednášky, tak túto dcerku zachránil Čaj Gonsin. Mala hepatitídu B. Aj takouto formou je to. Sú na trhu 15 rokov. Takže nedôvera nie je na mieste. Škoda, že to nevie viac ľudí, ale práve to je vaša príležitosť. A potom tých viac ľudí vedelo. A ešte poprosím jednu fotografiu. Áno, takto sme sa museli vyzbrojiť potom na tej prechádzke po Červenom námestí. Takže to je to, čo sa týka ako písať informácie. A teraz, čo nás pri tom brzdí? Čo nás brzdí? Tradície. Poviem vám jednu tradíciu. Jeden príklad na tradíciu. Blíži sa Veľká noc. Varí sa veľkonočná šunka. Manžel s manželkou, manželka pripravuje, áno, manželku hlavu a manžel povie, počúvaj, už sa ťa dlhšie chcem spýtať, prečo okrajuješ tú šunku na konci? Počkaj, to robíš tretí rok spolu, áno. Minulý rok som sa to spýtal, že ma to zaujíma, je to príležitosť, vidím to, prečo hore závaš tú šunku? Lebo to tak má byť. Čo je za odpoveď, že to tak má byť? Normálne mi povedz, je na to nejaký recept, prečo orezávaš tie konce? Ale prečo daj mi pokoj, no normálne to tak má byť, no. A prečo to tak má byť? Čo mi povedz, prečo to tak má byť? Ty sa budeš hádzať kvôli šunke? Ja neviem, ono to mama orezávala. Mama to orezávala. A prečo to mama orezávala? A čo ja viem, tak sa mi spýtaj, nie? No tak mi zapovedz. A nebudeš volať kvôli šunke? Budem volať kvôli šunke, ja to zaujímam. Ja som posledný človek. Vyjde telefón. Dcera. Mami, ahoj. Ahoj. Vieš čo? Ten náš chce vedieť, prečo orezávame šunku. Lebo sa to má orezávať. No ale on chce vedieť, prečo sa to má orezávať. No lebo to tak má byť. No ale chce vedieť, prečo to tak má byť. Prečo to tak má byť? No lebo to tak má byť, tvoja babka to tak orezávala. Aj babka to tak orezávala. Ešte babka to tak orezávala. Tak sa spýtaj, prečo to babka orezávala. Máš sa spýtať, prečo to orezávala babka. Papi, bola naša dcerka, vnúčka, chce vedieť, poď sem, prosím ťa. Ahoj, babi. No, som tu, čo by ste chceli? No, tu na manželka ma pýta, že vám, že prečo si orezávala tú šunku. No, prečo? Lebo som mala malý hrniec. To sú tie tradície. Nepestujete aj vy doma nejaké tradície?
ktoré vás ťahajú furt v tých istých koľajach, ktoré sú hlbšie a hlbšie, až sa do nich povolíte. Tak. Viete, lebo ja neznášam, keď mi niekto povie, že to máme dedičné. Toto keď počujem, keď mi niekto povie, že má cukrovku dedičnú, že má srdcovo-cievne ochorenia dedičné. Áno, viete, čo máme dedičné? Naše návyky. Maminka to učí. Dcerka to učí. Svoju dcerku, tá ďalšiu dcerku, a toto majú všetky cukrovku. Lebo sa takisto stravujú, robia tie isté chyby v stravovaní, v životospráve. Áno, v psychickom myslení, v pozitívnom myslení a tak ďalej. Dnes už áno. A keď naučíme tie deti byť bojazlivé zo všetkého, sa báť, nebúvať. Potom ťa zabijú. Tak to vás učia. Nie, nechytaj to. To od malička toto robíme. Si všimnite, že na dieťa a nás tam pomaly rovnako. Nesmieš, nedotýkaj sa. Ono chudia, to sú... Toto nesmieš, toto nie... No takto, zmiak. Nechudia, to nechodí. No a... Sieťový marketing, to je pákový efekt obchodu. Viete, čo je pákový efekt? Pákový efekt je napríklad auto. Ja teraz chodím, tak môžem, tak keď sa rozbehnem 30 km za hodinu, aby som 10 minút stáť, ale na to máme auto, alebo motorku, a to je pákový efekt. Zrýchlim. Menej energie, väčšia rýchlosť. Klasický pákový efekt je aký? Dáte tu nejaký kameň, tyč, čím užšia páka, tým ľahšie nadvihnete bremen. No a keď o pákovom efekte neviete, hoci okolo neho chodíte, tak ho nemôžete využiť. Sa vám môže stať to, čo sa stalo jednému horavovi. Prišiel z hôr, býval v jaskyni, prišiel do predajne s pílami a hovorí: konečne som tu. Idem si postaviť zrub. Už sa mi nechce žiť v tej jaskyni, stále mňa kvapká, aj prieban tam je. Zrubisko si postavím. Dajte mi najlepšiu pílu, akú máte. Čo? Teraz máme novinku. Ja mám motorovú pílu, tu máte. S touto pílou, rozrežete viac dreva, narežete, než vy za celý mesiac. Na jeden deň narežete toľko dreva, čo bežne za celý mesiac. Výborne, ďakujem. A keby sa vám to, akože, keby som nemal pravdu, príďte, vymeníme. Reklamácia. Dobre. Dodal si pílu, odišiel preč, prešiel mesiac, chudá čistá voda, vyťahaná ruky, dotrhaná, špinavý, jeden zub vypadol, naštvatý. To čo ste mi tam dali za pílu? Mesiac som s ňou pílil, áno, a nenarezal som ani toľko, čo som dokázal za jeden deň s tou svojou. Predal som, to sa neviem, ukážte, vyskúšal. Ježinky, to čo je za zvuk? Neviete, nepoznáte podstatu pákového efektu. Môžete okolo neho chodiť, jednoducho ho nevyužijete. A ja vám teraz predostriem možnosť, ako tento pákový efekt využiť. Takže tak v skratke sa pozrieme, čo vás čaká. Môže čakať obchodných systémov podobného charakteru. Ja vám najprv predostriem, ako to veľmi sa mi páčilo, čo mi ukázali jedenkrát teraz v Rusku. Mladý človek, ktorý má 18 až 30 rokov, je zdravý, teda mal by byť zdravý, a v Rusku zarába od približne 10 000 rubľov. Múdry, lebo som tam bol, 1 euro, 40 rubľov. Takže asi 250 eur. Koľko zarába človek,
ktorý nastupuje do práce. Ak má ten človek 30 až 45, no už je to takto zdravý, niekde na polovici. To sa ženieme. Tu majú príjmy okolo 12 až 15 tisíc rubľov. 350? Myslím, že som to bude takto prepočítavať. To je približne ako, možno trošku viac než u nás. A takéto sú u nich platy. Takéto funguje. No a keď máte 45, 65, áno, pred dôchodkom, tak už ste väčšinou nezdraví. A plat sa vám nezdvihol, dokonca môže ešte klesnúť. Mnohí z nich nemajú prácu, hľadajú prácu a tak ďalej. Toto je klasický systém, v ktorom sa funguje. A to nie len v Rusku, v tom bývalom východnom bloku, keď približujem takéto mzdy, my sme na tom o trošku lepšie. Ako je to v spoločnosti Dr. Pilon? Prvý rok začínate, nič neviete. Máme tu na to sponzorov, ktorí vás učia. My sme chodili za svojimi sponzorami. A ľudí, ktorí sú v tom športovníci, ktorí by to nemuseli robiť, ale robia to, pretože ich to baví. Prvý rok sa učíte. Väčšinou ste nezdraví. Pretože do týchto systémov a hlavne čo sa týka potravinových doplnkov vstupujú až zrelí ľudia, mladí veľmi nie. Oni ešte si myslia, že to zdravie, wow, oni ho budú mať stále. Aj my sme si to mysleli. Ale to tak nie je. Bol by som rád, čím viac mladých ľudí by to začalo šíriť po svojom okolí. Takže prvý rok začínate. Druhý rok sa väčšinou stávate v tejto spoločnosti. Za rok získavate obrovské množstvo skúseností, informácií a hlavne výsledkov. A klientelu, samozrejme. Príjem je tu okolo 500 eur. A vyššie. 500 eur ročne. Tretí rok ste už v spoločnosti profesionál. Stávate sa group, master a vyššie. Štvrtý rok sa v týchto firmách ľudia, ktorí sa v tom intenzívne našli a pracujú v nich, stávajú lídrami a sú nezávislí. Povedzte mi, kde v bežnej práci sa do 4 rokov stanete nezávislí? Kde? Ako nahlas si odpovedzme. Nikde. Naozaj nikde. Ja vám teraz len predostriem možnosti v týchto spoločnostiach. Konkrétne spoločnosti Dr. Pinona. Riaditeľ má príjmy okolo 500 eur, ale môžu byť aj vyššie. Je to tak? Sú tu riaditeľia? 1 až 2 roky trvá, kým sa stanete tzv. Group direktor. Group direktor našej spoločnosti má príjmy od 500 do 1500 eur. Je to tak? Za 2 až 4 roky sa stávate tzv. Master direktor. Tu sú príjmy od 1500 do 3000. Je to tak? Nahlas! Lebo si budú myslieť, že to na nikto tak nie je. Áno, výborne. Za 4 až 6 rokov sa stávate strieborný direktor. Sú príjmy od 3 do 5 000. Pardon, 7 000 eur. Áno. Takto majú oni nastavené v Rusku a je to pravda. 6 až 8 rokov vám trvá na gold direktora, riaditeľa. Ten má príjmy od 7 do 14 000. Takto to funguje v našej spoločnosti a naozaj už máme za 4 roky ľudí, ktorí sa na tieto posty dostali. Dnes budete mať možnosť opiatej tých najvýkonnejších spolupracovníkov pri tom slávnostnom vyhlásení aj vidieť. Takže toto sú možnosti vo firme a ja vám ukážem, z čoho majú, za 4 roky mám už skúsenosti, čo pracujem v spoločnosti Dr. Pilona. Predstavím vám možnosť, čoho sa ľudia v našej spoločnosti najviac boja. Boja sa 3
poctivého marketingu ako takého a vôbec niekomu o ňom povedať. Majú z toho strach. Ja vám teraz ukážem možnosť, ako niekomu vysvetliť, aby nemal pocit, že na ňo tlačíte, alebo že na ňom idete zarábať peniaze, ale naopak, že mu ponúkate vynikajúcu príležitosť, že mu ponúkate pákový efekt, o ktorom on nevie, že mu naštartujete. Áno? Takže, ako sa dajú zarobiť v dnešnom svete, budeme hovoriť o legálnych možnostiach, v dnešnom svete peniaze. Pán Sekelský to tak naznačil na začiatku, takže poďme. Prvá možnosť je práca, áno. Práca, kde zamieňame čas za peniaze. Koľko môžem v takomto zamestnaní nájomnom zarobiť? No, toľko, koľko mám hodinovú mzdu. Má tu niekto hodinovú mzdu 5 eur, 10 eur, 15 eur, 20 eur, stále viac a viac úsmevov, áno, takže vidíte tie stropy. A teraz koľko má deň? 24 hodín. Koľko vydržím pracovať? 8, 16, 22, alebo 24? A potom koľko dní musím odpočívať, keď také niečo? Áno? Ja som to skúšal. Ja som skúšal pracovať skoro 20 hodín denne. Po 3 rokoch skolaboval organizmus, áno, a jednoducho po jednom predstavení, keď som dopadol na nohy, počas predstavenia Janošik, som si kompresívne zlomil stave. Prask! Lebo som chcel slušným spôsobom zarobiť. Tak ma vychovávali, tak ma učili a stále pri tom aj zostanem. Tak aj zomriem. Tak chcem čestne prísť k svojim peniazom. Ale to som zistil, že toto teda je trošku ucho. Viac než 8 hodín, 10 hodín proste človek z dlhodobého hľadiska už vonkoncom nehovorím. Ja som bol zdravý, športoval som, kopec vitamínov som, kvalitne som sa stravoval. 3 roky som to vysvetloval. Takže je tu niekto, kto prácou s bohatou? To sa zvyknem pýtať na prednáškach. Je tu niekto? Vidíte, nie. Ani moji rodičia nezbohatli, ani ich rodičia nezbohatli prácou. Nás učia, aby sme to robili niekde inde. Viete, učia nás, vypnete do sveta, nikde sa, braďote, placete ručičky, nožičky a začnú o vás rozprávať. Je, to je krásne dieťa, má 2 ručičky, 2 nožičky, 4, 5 končatín. Sa narodíme a učia nás, že 2 a 2 sú 5. Keď sa to od malička začne učiť, že 2 a 2 sú 5, že zarobím, že budem bohatý, že sa môžem stať nezávislým, vy tomu uveríte. Začnú vás to učiť na škole. Rodičia vám hovoria, že 2 a 2 sú 5. Áno? Potom prídete na strednú školu, tam vám hovoria, na vysokú, tam vám povedia, rebel. Vy niečo cítite, že to nie je tak, že to tak nie je. Mi sa zdá, že 2 a 2 sú 4. Rebel! Čo nám to tu rozprávaš? Odkedy už svet existuje, 2 a 2 je 5, žiadne 4. Tak teraz čekajú. A potom veríme, že môžeme byť nezávislí. Áno? V práci. Poďme ďalej. Ako môžeme ešte zarobiť peniaze? Podnikanie? Áno. Podnikanie. Som počúval, pán Sekelský spomínal. 80% novozaložených podnikov, to je celosvetová štatistika, do 2 rokov krachuje. Je to obrovský nárok, obrovský stres. Preto mnoho ľudí nepodniká, lebo si neverí. Má proste strach. Čo by ich čakalo? Ani sa im niečo čudovať. Povedzme si príklad, taká reštaurácia. V Košiciach je neúrekom. Keby sa niekto rozhodol si otvoriť novú reštauráciu, na prvé teda pevné nervy by musel mať, mafia nejak tak nechodia vypalovať, ale chodia stále. Čakaj, to by mohlo očakávať, ale teraz si predstavuj. Stoly, povrúky, výličky, pokladňu, stolničky, zamestnancov, dávať na nich pozor, aby niečo nahodil, a tak ďalej. Kopec povinností vybaviť. Pri tomto druhu podnikania na úvod príjmy. Áno? Takže podnikanie tiež nie je sranda. Alebo také podnikanie, napríklad dnes zubári sú tiež podnikatelia. Ale môže pán zubár odísť na 2 alebo na 3 mesiace alebo na pol roka na dovolenku? Nemôže. Stratil by klientelu. Dnes vedľa dvere jeho kamarát, najlepší, by ho prebral. Tú klientelu. Alebo môže ísť lyžovať? Áno, môže, ale nesmie spadnúť, lebo keď si zlomí ruku, no s čím bude vrtať? No, ne?
Takže, áno, to podnikanie, ako je to zaujímavé, tu už je to veľmi zaujímavé, lebo tu už pracujete na svoje sny, nie na sny niekoho iného. Tu pracujete na sny niekoho iného. Tisíce ľudí pracuje na sny niekoho iného. Tak žijeme, tak sme vychovávaní. 2 a 2 sú 5. Tak žijeme. Takže podnikanie je druhý faktor. Poďme ďalej. Ako sa ešte dajú v dnešnej spoločnosti zarobiť peniaze? Zložené úročenie. Už ste o tom počuli? Áno? Albert Einstein o tom povedal, že to je 8. div sveta. Vedel prečo? Pretože zložené úročenie. Keď budem mať 10 000 eur, ktoré uložím na 10% úrok, vidíte, už sa pýtate, kde? Nechajte. O 7 rokov budem mať 100%. O 50 rokov, keď takto necháte na 50 rokov, budete milión. Ale, presne ako ste tu označili, mám 10 000 eur, ktoré môže len tak nechať na 50 rokov. Nájdem ja nejakú akciovú spoločnosť, banku, firmu s 10% pravidelným po 50 rokov úrokom? A mám toľko času? No áno, vy ste už noňáci, vy sa toho dožijete. Hej? My budeme užívať nonu, budeme mať 120, takže už to začína byť pre nás zaujímavé. Ale predsa je to dlho. No komu si predstavte, keby som mal 20, tak ako 70-ročný by som bol nezávislý, áno? Aj ja 70, ja chcem teraz aj auto, aj rodinu, aj dom, aj slušne žiť, aj ísť na dovolenku, aj si zaližovať, áno? 50 rokov. Mám 46. 96 ročný budem milionár. To je zaujímavé. Ale budem. Dobre. Takže to je ďalší faktor. Príliš dlho to trvá. Však príliš dlho. Odkiaľ by som zobral? Videli ste, aké sú platy? Či v Rusku, či u nás? No? Ako môžem začať? 10 000? No, ocko možno, keby mi dal. Tak. Poďme ďalej. Štvrtá možnosť je, pomôže mi niekto? Talent. Áno, tu počúvam, že je vyhrať. To je také malé percento, ale to je ako keby talent. No? Talent. Tak, talent na výhru. Vie tu niekto spievať, tak aby ho to živilo slušne? Vie tu niekto, áno? Vie tu niekto tancovať, aby ho to živilo? Áno. Vie niekto, má nejaký patent pripravený? Odkúpi to nejaká firma od vás, doživotne máte vyplatiť rentu. Nie? Talentom sa vo svete živia 3% ľudí. A čo my ostatní? Čo 97% ľudí? Veď aj oni chcú ten svoj kúsok tohto sveta. Áno? V každom z nás sa im mimochodom skrývajú obrovské schopnosti, len preto je potrebné odkryť. Treba na ne siahnuť. Je potrebné, nesmieme sa toho báť. Takže dobre, ani talent. No, poďme ďalej. 5. spôsob, ktorý je franšíza. Franšíza. Vieme, čo je franšíza? Áno? Kto nevie, čo je franšíza? Nehanbíme sa, zdvihnúť ruku. Dobre, vieme, čo je McDonald's? Už je po slovenčene, ne? Tak, to je franšíza. Franšízing. Proste Ray Kroc odkúpil od bratov McDonaldovcov patent na tých hranolky, kyselinoporné sendviče a podobne. A rozbehol to vo veľkom. Začal to predávať ako licenciu na kľúč. Kdekoľvek vo svete prídete, McDonald's vyzerá rovnako. Kto cestuje, vie. Rovnaké farby, rovnako to chutí, rovnaké receptúry, oblečení rovnako, ľudia, ktorí vás obsluhujú. Proste to musíte presne tieto pravidlá dodržať. Áno? Vy máte zaručené, že táto značka má obrovskú reklamu a že k vám budú chodiť ľudia. Áno? A nakupovať a jesť. Namiesto, aby si zasadzovali organizmus, stačilo prekysliť ľudí. McDonald's mi teda dali, aký... No, viete, čo stojí takáto franšíza?
Dá sa podnikať, vidíte? To je paráda. Kúpite si niečo na kľúč. Máte 20 miliónov. To je minimum. To stojí viac. Staré menej, nemyslím teraz eur. 20 miliónov korún. Áno? Opäť vidíte, kto môže zbohatnúť. No ten, kto už tie peniaze má. Ten, kto si zarobil a chce mať pod kontrolou ich zhodnocovanie. Nie na akciových trhoch, áno, alebo na forexoch a podobne, ale vyskúša si to takouto formou. Ale musíte mať 20 miliónov, no nemáte. Sú lacnejšie. Teraz od 1.1. na slovenský trh prichádza firma Unicredit. Tu poznáme, tá nám rezonuje. Áno? Prichádza ako franšíza. No len vedzte, že budete musieť byť bankovo zdatný, ekonomické vzdelanie a minimálne, nechcem, aby som teraz to nepreháňal, neviem tú sumu, ale 5 miliónov to bude stať určite. O2, keď prichádzali a chceli ste začať pobočky kupovať, neviem, či to pán Sekelský spomínal, len za úplatok. 2 milióny. No máme, normálni ľudia, bežní ľudia majú 2 milióny? Nemajú. Tak aké sú možnosti pre nás? Chceme si to vyskúšať. Tak ešte je tu jedna možnosť. Počuli ste už o ľudovej franšíze, alebo tzv. Referenčnom marketingu. Referenčný marketing. Áno? Ľudová franšíza. Prečo je to ľudová franšíza? Pretože sa k nej vie dopracovať každý. Tieto ľudové franšízy stoja od 100 do 300 eur. To sú stropy. Áno? Stropy. Prvá firma, ktorá začala fungovať referenčným, teda sieťovým marketingom, bola firma Nutrilite, 30. roky minulého storočia. Najlepší lídri alebo obchodníci tejto firmy, Rich DeVos a pán Andel, odišli, otvorili svoju novú firmu pod názvom Amway. Oni začali ako prví pracovať s týmto systémom. Áno? Franšíza v 50. rokoch bola dokonca ako keby nelegálna. Dnes už sa nikto nepochybuje, že McDonald's je nelegálny. Veľké prenie a overenie tejto možnosti obchodovania prebehlo v 72. roku, kedy spoločnosť Amway vlastne mala obrovský súdny spor v Spojených štátoch amerických. Pretože klasickému vysokých milionárov a boháčov sa nepáčilo, že sa zrazu medzi nich klinie nová krv. Áno? Že to prestávajú mať pod kontrolou, že vznikajú noví a noví milionári a slušní, žiadnym kradnutím. No ale v 72. klep! Demokracia v Spojených štátoch odklepla. Funguje to! A od tej doby sa roztrhlo vrece so spoločnosťami, ktoré obchodujú takýmto spôsobom. Áno? Kde sa už nad tým nepochybuje. To, že u nás mnoho ľudí nevie o tomto pákovom efekte, alebo nechce vedieť, alebo sa ho bojí, lebo nemá dostatočné informácie, lebo si ich neoverí, áno? To už je druhá vec. Ale je to legálne. Stovky firiem takto fungujú. Stovky. Colgate, Palmolive, na Slovensku známe Oriflame, poznáme? Avon, v Spojených štátoch amerických telekomunikačných gigant, AT&T a množstvo ďalších. A jedna z toho je aj spoločnosť Dr. Kino, ktorá pochopila, že toto je budúcnosť obchodu. A naozaj, je to tak. Doktor Oskar Pak tvrdí, že v nasledujúcich 5 a 10 rokoch minimálne 5000 Európanov bude mať obrovskú príležitosť využiť svoje schopnosti v referenčnom marketingu. Je jedno v ktorej firme, ktorú si vyberiete. A tu to už poznáte. Áno? 5000, to on myslí milionárov. Nemyslí, že si budete zarábať. Teraz, keď som bol v Rusku, tak tam boli ľudia, ktorí sú group direktori a zarábajú $2000. Master direktori zarábajú okolo $6000. Oni nechcú byť milionári, ale $6000 je slušný plat pre nich. Im to stačí. Aj to môžete. Nikto nehovorí, aby ste boli milionári, ale môžete mať lepší štandard, než vám ponúka bežné popri svojom zamestnaní. No, a takouto formou vlastne vysvetľujem svojim klientom príležitosť. V tom momente ma už nikto neupodozrieva, že chcem na ňom zarábať. Práve naopak. Vidí, že mu ponúkam niečo zaujímavé. Niečo, čo má hlavu a petu. Niečo, čo funguje. Niečo, čo má pozadie. A moje výsledky dokazujú, že
to, čo hovorím, je pravda. Myslíte si, že keby tieto výrobky nefungovali, tak by klienti, ktorých mám, o ktorých sa starám, opakovane nakúpili dynamický krém, keby im nepomáhal? Nie. Solaris? Nie. Krém na ruky a nechty? Viete, prečo ma fascinujú tieto výrobky? Krém na ruky a nechty. Videli ste, že som si striekol do pusy? Nevideli sme. Budem tu aj o 10 minút, nebojte sa. Nemáte strach? Dobre, ja si dám aj niečo iné. Pomiešame to s dynamickým krémom. Pred kameru. Dynamický hydratačný krém. Keď som to prvýkrát videl, som si povedal, tí ľudia sú nenormálni. Teraz sa takto na mňa ľudia pozerajú, že on je nenormálny. To je len dôkaz toho, aké je to čisté. Aké je to prírodné. Veď v tom dynamickom hydratačnom kréme je 60 bylín. No nás zlomila tak molekulu, že vy si to natriete na ruku, do 10 minút to máte v krvnom obehu a krvný obeh to roznesie po celom tele. Preto ste zdraví. Preto naša kozmetička Marika, keď natiera dámy, áno, už sa stalo, tie, čo k nej chodia pravidelne, že im do 2 mesiacov zmizol myom. Áno, týmito výrobkami sme napríklad rozpustili cistu, najväčšiu cistu máme 8 cm, do pol roka. Pani nemusela ísť na operáciu. To nie sú reklamné ťahy, toto sú fakty. Tak to funguje. Preto ma to fascinuje, preto to robím. A keď niekto to čaká, že za chvíľu omdliem z tých krémov, ako nedočká sa. Ja si dám o chvíľu znovu. Hneď sa mi lepšie rozpráva, už sa mi zdalo, že mám unavené hlasivky. Takže aj to je jeden z faktorov, prečo som sa pustil do tohto podnikania. Určite sa vám pri tomto podnikaní stane, ešte máme čas trošku? Máme? Môžem ešte pokračovať? Neunavujem vás? Môžem? Určite áno? Dobre. Určite sa vám pri tomto podnikaní stalo, že ste spadli na kolena. Áno? No a ste sa museli zdvihnúť. Nebolo to príjemné, keď vás niekto odmietne. A zase ste padli na kolena, zase ste sa museli zdvihnúť. Zase zdvihnúť. Nie je to nič príjemné, však mnohokrát to je dosť ťažké. Tak sa pozrime, ako sa niektorí ľudia dokážu zdvihnúť na kolena a je to o mnoho ťažšie. Keď si to pozriete, zistíte, že je to také ťažké. Príbeh tohto chlapíka ma veľmi fascinuje a myslím si, že mnohí z vás už o ňom počuli a možno ho aj videli. Práve preto chcem, aby sme si to zhliadli a pozreli. Mimochodom cestuje po celom svete a dopuje ľudí pozitívnou energiou. My name is Nick Vujicic and I love traveling around the world, fishing, golfing and swimming. I love living life. I am happy. I didn't want to end my life, just felt hopeless, broken, alone. It's like it was pointless. There's no point to my life, there's no point to go to school with. And I didn't even think I was even going to be able to go to university, you know. And cold, I don't know how to describe it, but it's like bitterness as well. Thank you very much. Nice to see you. My name is Nick Vujicic and it's a pleasure to be with you. So I have no limbs, but I have a little chicken drumstick. And so it's like
Beautiful. But honestly, along the way, you might fall down like this. Ready? Huh? So what do you do when you fall down? Get back up. Everybody knows to get back up, because if I start walking, I'm not going to get anywhere. But I tell you, there are some times in life where you fall down and you feel like you don't have the strength to get back up. Do you think you have hope? Because I tell you, I'm down here, face down, and I have no arms, no legs. It should be possible for me to get back up, but it's not. You see, I will try 100 times to get up, and if I fail 100 times, if I fail and I give up, do you think that I'm ever going to get up? No. But if I fail, I try again, and again, and again. But I just want you to know that it's not the end. It matters how you're going to finish. Are you going to finish strong? And you will find that strength to get back up like this. Chcel nám tým povedať, že keď spadneme, to nie je koniec. Je to začiatok. Tak sa nám to je potrebné dívať. A vidíte, to bol človek, ktorý by si mohol povedať, že je koniec. To sa proste nedá. Aj to napadne. Ale našiel svoj zmysel, svoje poslanie. A toto je veľmi dôležité. V tomto povolaní. V každom povolaní je potrebné mať svoje sny, mať svoje poslanie. Vedieť, prečo to robím, prečo to chcem. Ako pán Sekelský povedal, keď to bude len pre peniaze, nevidíte. Prečo to počúvam? Áno, keby ste zobrali niekoho, horala, príde horal, áno, posadíte ho do lietadla, on je tak z diaľky videl auto, tak by povedal, wow, aké čudné auto, že má rozpoložené ruky. On by neveril, že to lietadlo vzlietne. To neveril by, ani vy, keby ste nevedeli, že to lieta, tak prvýkrát ste v tom, tak to proste neveríte. Áno, by ste si mu povedali, ale prosím, to jak budete, to môže lietať. Prosto lietadlo sa postupne rozbieha a wow, je to celkom dobre. 400 km rýchlosťou, wow, ale letíme. Zrazu tá obľuda, aj s vašimi klientmi to tak je. Oni na začiatku neveria, nepoznajú, nevedia, čo je referenčný marketing, ale majú o ňom miliónne informácie. Neletí, to sa nedá, to neexistuje. Áno? Ale vidíte, je potrebné najprv nabrať rýchlosť. Poriadne sa do toho zaprieť, rozbehnúť a ono sa to zdvihne. To ťažké hebe, to niekoľko tonové, áno, sa zdvihne a začne letieť. Na začiatku to je samozrejme ťažké, najprv musí ten pilot pridať plný plyn, aby to stihlo ten šum, a začalo to tam letieť a napravo na tie krídla, tú plochu a fú, a idete hore. Keď už vyletíte hore, je to o mnoho ľahšie. Tam už idete len na 20%, tam už len ako na bicykli. Najprv to roztlačíte a potom už len na rovinke. Tak to je aj v tomto obchodnom systéme. Na začiatku sa vám to zdá ťažké, ale na to máte sponzora. Verte tomu, máme tu profikov. Mali ste ich tu dnes možnosť vidieť a počuť. Je ich v našom týme dosť. Pýtajte sa ich. Pýtajte si informácie. Zaťažujte ich svojimi informáciami, svojimi otázkami. Je to aj v ich záujme. Ináč v tom podnikaní je to krásne, že váš sponzor, to sú spojité nádoby. V bežnom podnikaní
a už je čumák hore, povedali, chudák motory, musia si trošku oddychnúť. Ťahne to dole. Čo by sa asi tak stalo? To lietadlo ťažké by urobilo žuch a bolo by dole. A to spraví aj naše podnikanie. Pozriem si jedného, dvoch priateľov, porozprávam im o tom a potom si poviem, teraz si dám 2 večerské pauzy. Chcete, aby sa rozbehol váš podnik, vaše podnikanie? Chcete oddychovať? Spadnete ako na začiatku je to potrebné poriadne rozšliapnúť. Sponzori vám budú pri tom pomáhať a to je na tejto práci zaujímavé. Máte sponzora, Tesco vám prideli nejakého sponzora? Tu ho nie, tu ho nemáte prideleného, tu je jednoducho dostanete, tu ste máte, to je dar. V Tesku môžete 10 rokov nakupovať, áno, a sa nedočkáte nejakej zvýšenej zľavy, nejakej pozornosti od spoločnosti a tak ďalej. Týchto spoločnosti, áno. Hovorí sa tomu profesionálny klient. Profesionalizujú sa klienti. Príležitosti sa dávajú svojim klientom, svojim zákazníkom. No na niečo vymyslela na kľúč, licenciu, vy si ju kúpite a môžete spolupracovať. Viete, ako sa dostaneme v našej spoločnosti? Spolupráci? Viete, myslím, že každý je tu na zaregistrovaný, ale tak skrátne to poviem, áno? Je koncová cena spotrebiteľ, najlacnejší vstup, najlacnejšia franšíza na to, aby ste si vyskúšali tieto produkty, je tzv. Člen klubu, 2 eurá, povedzte mi, za 2 eurá mať licenciu, vyskúšať tieto výrobky. Ale keď chcete s touto spoločnosťou podnikať, základný vstup, ten balík licenčný na kľúč, áno, v tejto spoločnosti stojí 150 eur. 120 eur je registrácia, 130 je úvodný slobodový nákup. Takto to tomu človeku vysvetlíte. A budeš využívať všetky možnosti. Za prvé, je to pre teba veľmi výhodné už len z toho dôvodu, že tie výrobky sú výborné, ty ich budeš nakupovať pravidelne, takže chcem, aby si ušetril na tom. A spoločnosť tým, že rastieš, že nakupuješ tieto výrobky, ti dáva v budúcnosti vyššiu zľavu. Vieme. Je tu potom manažer, ktorý má 33% zľavu, konzultant má 20, áno. Keď máte 1000 bodov, áno. A ešte je tu najvyššia zľava, 40%, keď sa stávate riaditeľom, tam je 4500 bodov. Ľudia rastú tým, že nakupujú, tým, že sú verní klienti. Od Tesku môžete 20 rokov nakupovať a nedostanete sa k vyššej zľave. Nedostanete sa. A potom je tu ešte tá podnikateľská možnosť, že na takýchto seminároch a prednáškach, ktoré robíme pravidelne, áno, privediete nových klientov, nových záujemcov. No oni samozrejme, platí tu nejaký etický kódex, sa registrujú pod vás. A od 1. septembra minulého roku platí špeciálny bonus pre nových konzultantov. No nás chce etablovať na európskom trhu, v ruských hovoriacich krajinách už je veľmi známa, veľmi ako rozšírená. Pripravila taký tzv. Konzultantský bonus, že konzultant, ktorý zaregistruje nového konzultanta, má 20% províziu v prvej línii do 100-bodového nákupu, áno, toho konzultanta. Musí mať tiež ten 100-bodový nákup. Takto rastú tie body, lebo to sa sčítava. Je databáza, do ktorej sa viete dostať. Dnes tá elektronika veľmi pomáha. Akémukoľvek obchodu. Tento sieťový obchod je v tom fantastický, že nepozná hranice. Vy môžete otvoriť nové obchodné možnosti. Príležitosti sú. No? Kdekoľvek vo svete. Už je vo viac než 40 krajinách sveta. No a takto rastiete, body sa vám sčítajú, všetko v tej centrále si kontrolujete, si len kliknete, dostanete svoje heslo, vy si to kontrolujete pekne. Áno, ako náhle máte 1000 bodov, firma sa vám poďakuje tým, že vám dá vyššiu zľavu, 33%. Až máte 4000 bodov, úplne najvyššiu, 40%. Tu ako manažér dokonca postúpite aj čo sa týka provízií. Áno, 20% je konzultanta, to dostane. No a rozdielová provízia je, keď má 20% konzultant a manažer 33, rozdiel je 13%. Takže pripočítate ešte tých 13. Je 33%. Výrobky zadarmo. Mnoho ľudí to robí. Robí to popri práci a majú naše kvalitné výrobky zadarmo. Vidíte, aký model, ako si váži táto firma svojich klientov? Takto. Toto je možnosť. Ako mať tieto výrobky zadarmo. Ale mnoho ľudí nezostali len pri tom. Začali pracovať.
uverili, začali na sebe pracovať, začali mať svoje sny, svoje túžby. V tom som sa nejak ako v Rusku veľmi príjemne prekvapil. Oni si Igor Plac premietal koláže ľudí, 15 rokov na trhu, tie najlepšie koláže svojich spolupracovníkov, nezávislých ľudí v spoločnosti, kde si presne, dajme tomu, stvorili lietadlo, slavami svojich spolupracovníkov a dajme tomu, chcel sa dostať na exkluzívny zájazd, ktorý organizuje pani doktorka Nona Kuchina, Turecku alebo do Izraela. V našom marketingovom pláne sa pýtate, ako sa viete dostať do Izraela. Začiatkom roka ste dokonca dostali materiál, v ktorom je to presne popísané. Je tu množství, tam majú napríklad bytový program. Mal som možnosť vidieť, kedy jedna z účastníčok získala auto. Množstvo zaujímavých akcií, ktoré tieto spoločnosti pre svojich spolupracovníkov a lídrov pripravujú. Som nikde inde za 40-ročnú prax na tejto zemi nezažil tak prepracované systémy. A mimochodom, referenčný sieťový marketing, dvaja páni, ktorí sa najviac zaslúžili od jeho úpravu, boli nominovaní na Nobelovú cenu za ekonómiu. Sieťový marketing sa už učí aj na Karlovej univerzite. Jeden semester. V budúcnosti to bude viac tých cen. Toto je cesta v našej spoločnosti, ako sa môžete dopracovať k úspechu. Snad na záver ešte jednu takú otázku. Je ťažké postaviť dom? Je. Je ťažké v ňom bývať? A takto je aj s týmto diskusiom. Na začiatku je to ťažké, ale máte pomoc. Máte pomoc nás, máte pomoc sponzorov. Môžem sa tam príjemne bývať. Určite to je za tých 20%. Šlapec. Jemne. Na začiatku je potrebné preto niečo urobiť, aby ukázali, predostreli možnosť. Ako na to, o malú chvíľu, tú hodinku budete mať možnosť vidieť tých, ktorí to už dokázali. Poňak je to, čo vás môže presvedčiť a ukázať vám, čo to dokázali oni. Myslím si, že nie som o nič horší. Takže na záver, úplný záver, jeden taký fakt. Priemerný človek ide za svojím cieľom 2 mesiace. Nadpriemerný 2 roky. Úspešný celý život. Prajem vám veľa úspechu a veľa zdravia. Pekný večer.